Včelári, hromadia sa vám doma staré plasty? Treba ich vytaviť s takýmto parádnym parákom. Toto je nerezový parák s lisom, teda ako sa správne domnievate, zároveň roztápa vosk aj lisuje. Do tohto paráku dáte svoje staré vyrezané diela. Poďte sa pozrieť, ako takýto parák vyzerá zvnútra. Toto je časť paráku, ktorá lisuje. Vo vnútri je takéto sito, do ktorého sa dávajú vyrezané diela. Do tohto nerezového sita odporúčame vložiť ešte takéto látkové a doňho potom vkladáte vyrezané diela. Tento parák je dvojplášťový. To znamená, že v plášti má vodu. Voda sa prilieva cez tento lievik, zospodu je horák, ktorý ju zohrieva. Voda sa začne v plášti variť a odparovať a cez otvory priamo vo vnútri roztápa vosk. Vosk sa teda postupne rozpúšťa a zároveň ho lisujete. Výhoda toho, že vosk lisujete, je oveľa lepšia výťažnosť, možno až 20%. Oproti tomu, než keď si doma vosk len vyvaríte v hrnci a necháte ho stuhnúť. Pretože vosk v tomto lise sa oddeluje od nečistôt a pekne vyteká tadeto cez predok. Tento lis je veľmi masívnej konštrukcie a preto naň poskytujeme až 10-ročnú záruku. Tento konkrétny lis je na plyn, ale v našej ponuke máme aj elektrické, kombinované alebo dokonca s pieckou na drevo. Uľahčite si posezónnu prácu s takýmto parádnym lisom a sledujte nás na Facebooku aj na YouTube baraník.sk včelárske potreby.